Práve sa začala veľká cena akciovej spoločnosti s podtitulom 16. slovenské klusácké derby, chovateľská skúška klusákov na 2800 metrov pre štvoročné kone o 200 000 korún so 14 aktérmi. Tempa sa zhostil rakúsky host Sansucci, ale je to veľmi rozťahnuté. Na chvoste zatiaľ Quadros, Evals a Satan Misi. Kone sú na protiľahlej stene, v čele je Sansucci, Walkie Talkie sa objavuje na druhej pozícii, I Can Fly Diamond je na 3. mieste, ďalej je tam Lover, takisto v predných koňoch aj Kádor, ďalej je tam Made for Me, Sting, I Can Fly Diamond, Queridolav, za ním potom maďarský favorit Kentish Boy, ďalej Yes Glory, Evals a Satan Misi. Takáto je situácia v oblúku krátko po štarte. Na kone čaká prvý raz cieľová rovinka. Tempo je už trošku pomalšie ako na štarte. Wine and Blues sa objavuje zvonka vpredu, takisto sú tam aj ďalšie kone, ale je to veľmi vyrovnané. A teraz to vyzerá na Wine and Blues, ktorý už vedie na druhej pozícii, potom striehne maďarský Kádor. Kádor a Wine and Blues, kone sú prvý raz v priestore cieľa. 14-členné pole. Zatiaľ sa drží pohromade, zvonka sa posúva dopredu domáci Evals, ale pri bariére vedie Made for Me s Jindřichom Klábešalkom a na druhej pozícii Wine and Blues, respektíve tam je Quadros, Vyacheslavom Šamšurinom Sulko, takže české kone vpredu. Made for Me, Quadros, ďalej potom Wine and Blues a pri bariére ešte aj Sansucci. Na 5. pozícii sa potom drží Walkie Talkie, za ním zvonka Kentish Boy, Evals, Lover, Kádor, I Can Fly Diamond, Sting, už pobádaný JS Glory a na chvoste pola dvojica Queridolav a Satan Misi. Kone idú do záverečného kola. Majú pred sebou ešte 1500 metrov. Teraz tam trošku boli problémy. I Can Fly Diamond zacválala, prepadne sa zrejme na chvost pola. To je možno sklamanie. V čele sa nič nemení. Stále je to Made for Me, ktorá odvodila aj generálkový memoriál Kukučku, ale v závere zhasla. Vedľa nej sa potom drží prekvapenie tých rozstihov Francúz Quadros. Na 3. pozícii potom Kentish Boy. Ďalej tam aj Wine and Blues, dobre sa drží Walkie Talkie a Lover, to je prvá šestica, za nimi striehne novotekovský Evals, 7, za ním potom máme Kádora, ďalej je tam Yes Glory a I Can Fly Diamond. Na chvoste pola v tejto chvíli Sting a Satan Misi, kone sú v polovici protiľahlej steny, začína sa zrýchlovať, stále je to prakticky od štartu Jindřich Klábešalk, Sulke Made for Me. Wine and Blues je na druhej pozícii, Walkie Talkie sa teraz prediera dopredu, pri bariére hľadá si priestor na finish. Je tam takisto aj Lover, ďalej potom striehne maďarský Kádor, Evals a zvyšní aktéri, konkrétne JS Glory, Satan Misi a Sting. Takáto je situácia v záverečnom oblúku, zhruba 600 metrov pred cieľom. To vyzerá na súboj Made for Me a Wine and Blues. Quadros sa drží na 3. pozícii, Walkie Talkie je 4., Lover 5., Kentish Boy a Sansucci zatiaľ nikde. Záverečných 400 metrov. Bude to zdá sa úspech českých stajní, pretože Made for Me pod Jindřichom Klábešalkom privádza aktérov do finále a Jindřich Klábešalk sa bude snažiť obhájiť triumf Flash 12 z minulého roka. Made for Me pomerne prekvapivo odráža nápor Wine and Blues. Zvonka ešte prichádza Quadros, takisto aj Queridolav sa snaží. Walkie Talkie zvonka, takisto I Can Fly Diamond, ale bude to súboj Made for Me a Quadrosa. Wine and Blues alebo Made for Me, Wine and Blues alebo Made for Me, Made vyhrá pred Wine and Blues, ďalej potom Walkie Talkie, Lover, Kádor, I Can Fly Diamond, Yes Glory, ďalej Lover, Queridolav, Evals a poradie uzatvoria Quadros, Satan Misi, Sting a maďarský favorit Kentish Boy.